Vedeli by ste si predstaviť trip autobusom, ktorý vás v priebehu 56 dní vezme až do 22 krajín Európy vrátane Slovenska? Niečo také skutočne môžete vyskúšať. Aj keď sa totiž môže zdať, že autobusová doprava je na miernom ústupe, indická cestovná spoločnosť búra tento mýtus. A zavádza jednu z najdlhších exkluzívnych liniek, ktorá pôjde aj cez Bratislavu a cestujúcim poskytne široké spektrum zážitkov. Milujete cestovanie, spoznávanie nových miest a nevadí vám sedieť takmer 2 mesiace v autobuse? Indická cestovná agentúra Adventures Overland teraz predstavila novú linku, ktorej dĺžka prekoná viac ako 12 000 km. Pôjde o svetový rekord, keďže doteraz najdlhšia autobusová linka merala len 6 200 km. Ak ste začali premýšľať nad tým, akou trasou sa vlastne autobus vyberie, možno budete prekvapení, koľko toho dokáže cestujúcim ponúknuť. Cesta, ktorá je naplánovaná od 7. augusta do 1. októbra 2023, povezie turistov cez 22 rôznych krajín a poskytne nespočetné množstvo zážitkov. Cesta začne v tureckom Istanbule, neskôr povedie cez Balkán, východnú a strednú Európu, po Baltie, Škandináviu, severozápadnú Európu a skončí v Londýne. Cestujúci budú mať možnosť navštíviť hlavné mestá ako Sofia, Belehrad, Záhreb, Ljubljana, Budapešť, Bratislava, Praha a Varšava. Ďalej sa môžu cestujúci tešiť aj na návštevu Litvy, Lotyšska, Estónska, Fínska, Švédska, Norska a Dánska. Po odchode z Kodane ich počas posledného týždňa čaká cesta a návšteva Nemecka, Holandska, Belgická, Francúzska, pričom cesta skončí v Londýne. Keďže pôjde o cestu cez celú Európu, musí tomu byť prispôsobený aj dopravný prostriedok. Luxusne vyzerajúci autobus ponúka na 56-dňovú cestu pohodlné sedačky, možnosť nabíjania telefónov a iných zariadení a samozrejme aj toaletu. Cesta medzi destináciami je naplánovaná tak, že denne sa bude autobus presúvať v priemere o 440 km, pričom najkratšia vzdialenosť je len 95 km a najdlhšia 675. Z 56 dní bude autobus v pohybe približne 28 dní. Cena za tento výlet predstavuje 22 420 eur. Aj keď sa to na prvý pohľad môže zdať ako nesmierne veľká čiastka, v cene sú zahrnuté poistenia, ubytovanie v hoteloch, víza, vstúpy do atrakcií vrátane 30 raňajok, 30 obedov a 30 večerí. Ak máte záujem o toto dobrodružstvo, mali by ste sa poponáhľať, keďže kapacita je obmedzená len na 30 cestujúcich. Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite dať like a odber a sledujte nás aj na budúce. Buďte smart, buďte interes.